Nedaleko vyhliadkovej veži, len 10 minút od Košíc v Kavečanoch, sa nachádza vaša budúca záhrada s chatou. Potrebujete oddych, relax, únik z každodenného ruchu mesta? Niečo tu pre vás máme, tak poďte sa na to pozrieť. Záhrada má až 1115 m2, staršiu a novšiu chatu, záhradný dom s latrínou, altánok a množstvo ovocných stromov, ktoré vám dajú to najsladšie ovocie. Táto útulná chata sa skladá z prízemia a podkrovia, kde sa vodí jedna posteľ, takže tu môžete aj prenocovať. A aj zakúriť si v tomto krbe. Tak čo, už sa tu vidíte cez víkendy a voľné dni? Ak áno, tak sa nám ozvite.